Čau Daška a čau Vierka. Čau, čaute všetky, ktoré toto počúvate a všetci, lebo nebudeme tu diskriminovať. Ja som teda Adel, toto je Daška a toto je podcast Mama Gang a my máme dneska veľmi špeciálny diel, ktorého hostia vám asi ani moc nemusíme predstavovať, ale tak predsa je tu s nami Vierka Končo, ktorá je za projektom Prizeranie. A jej obsah je veľmi krásny a láskavý a zároveň Vierka bola naša prizeračka ešte začias vlastne Marietky Malej a aj Mila Malého potom a tým pádom má odžité dosť v našej rodine a veľa videla. Musím si ju obchádzať. A s Daškou sme už tak akože taká trojka kamošky, takže toto bude taký pokecový diel o hraniciach a všetkom možnom okolo toho, lebo sme si hovorili, že vlastne každá máme na to nejaký pohľad, ktorý je poznačený skúsenosťami pracovnými aj domácimi a možno vám to niekomu niečo dá. Dúfame, že vám to niekomu niečo dá. Minimálne pre nás to bude terapia. No a je to taká téma, ktorá sa vlastne stále vracia a toto mi prišlo úplne najlepšie, že to takto rozoberieme v trojici cez naše skúsenosti a cez konkrétne situácie, ako ich riešime a o to je to také ako keby vzácnejšie, že ty máš skúsenosť už so svojou Doruš a máš ešte skúsenosť aj s veľa inými deťmi. Je to tak. A čaute a teším sa, že som tu. Aj s veľa inými dospelými. Áno, ktorí stanovujú hranice. Je to tak. Mm-hmm. Je to tak. Takže to bude zaujímavé. Vieria, rovno ti dám otázku na telo. Pomohlo ti to, že si to už natrenovala na iných deťoch tie hranice, alebo je to zdorušťašie? Určite je to, že super. Lebo ja som mala podľa mňa, že úplne inú štartovaciu čiaru, než mali iní rodičia. Mm-hmm. Ja už len tak vyberám zo šuflíčka. Prišiel 1,5 vek a začala hovoriť nie. Tak už som vedela, že potrebujem si tu tak akože viac ohraničiť nejaké veci. Mm-hmm. Čiže... Že te to nezastihlo takú nepripravenú, hej? Nie. Ja už som vedela, že to príde. Teraz prichádza... vek 2. Malá pauza. A je to teda veľmi intenzívne a veľmi sa vymedzuje ale tak viem, že čo mám robiť. Že presne, že nevajatám v tom. Naozaj? Naozaj. Že, dobre. A niekedy by som povedala, že možno tá staršia generácia, keď by sa na to nahliadala, respektíve aj teraz sme boli cez víkend u mojich rodičov, čo sú presne, že tá staršia generácia, tak oni to tak ako keby, že nazvú, že to je taká, že prísnosť. Ale nemám to, že by som bola prísna, ale naozaj, že ju lídujem v tých situáciách. Že dávam naozaj, že veľký pozor, že kam ide, čo ide spraviť a som tak ako keby, že stále nad ňou, nie tak ako, že helikopterová mama, ale naozaj, že proste som tam, vidím, že čo robí. A... Si prítomná, si napojená, hej? Tak, a potom si dovolíš byť aj vlastne prísna v dodržiavaní tých hraníc. Áno. Ale inak ja tiež prísna nemám ako škaredé slovo. Úprimne. Ja si tiež myslím o sebe, že ja som akože relatívne prísna. Ale mám pocit, že keby som u nás nebola, tak už som proste voňam fialky zo spodu, vieš? Aha, že by ťa reálne, že hej? to ja by som... Že to je také bezpečie pre teba, keď sú tie hranice nastavené. Ja mám akože ja viem, že každý hovorí, že každého deti sú akože intenzívne. Áno. A aj naše deti sú intenzívne a mám pocit, že keby som ja nebola akože niekedy už taká, že akože dosť, hej, že túto už koniec, tak ja neviem. To je podľa mňa aj, že čo za tým máme, vieš, lebo niekedy pre tú staršiu generáciu im príde, že tie deti rozmaznávame, keď im dovolíme všetky tie emócie mať. Hej, že keď ich proste, že keď ich necháme plakať, vňukať, sťažovať sa, odvrávať, že v tej chvíli im prídeme možno taký moc benevolentný. A potom v tej situácii, kedy povieme, že proste rozprávky máme na 20 minút a po 20 minútach sa vypnú, aj keď proste ďalšia ide v telke obľúbená, tak vtedy im prídeme moc prísny. Nemôžeš zjesť celú pixlu lentiliek len tak pred večerou, nie no. No, áno, že v týchto situáciách. Taká prísna som. Si? No. Ale ešte musím doplniť, že presne, že jak som ja bola u Adel a že to bola vy ste boli moja posledná rodina predtým, ako som vlastne išla na matersku, tak ja veľa vyťahujem veci, že od teba, čo som sa naučila. Že veľakrát, keď neviem čo, že veď Adel to robila takto, tak presne to isté použijem. Chvála Bohu, že k nám už nechodíš teraz. Napríklad, vieš, že ja mám zapamätanú takú vec, že
keď, ja neviem, máme pravidlo, že na bajku sa chodí von a nie po byte. A Doruška strašne to chcela akože challengeovať ma, že aj doma. A ja, že nie. A tak som jej bajk vyložila a som jej povedala, že vyložila som ho proste hore na skriňu, kde na ňu nedočiahla. A týmto som vlastne stanovila tú hranicu, že proste doma sa na bajku nebude chodiť. A ešte si pamätám aj, že ty si to hovorila, že nie si natoľko pripravená na to, aby tu mohol byť ten bajk medzi nami, tak ti ho proste dávam preč z očí. No. Hej? A to je rovnako, ako keď nechceme, že presne, že aby jedli koláče, tak im ich nebudeme dávať na oči, aby si ich do seba dávali. Hej, že niekedy robíme takú tú prácu, vieš, že tie deti tak ako keby presviečame a vysvetľujeme, že doma sa nejazdí a stále sa s nimi dohadujeme a doma sa nejazdí a to sa nemôže a potom no a pozri, aj tak si ide. No, a som jej to povedala. A pekne. A pekne som jej to povedala. A som jej to aj vysvetlila a nefunguje to ten rešpekt. No. A vlastne... Vieš čo, teraz, keď si to povedala, tak mi napadla taká situácia, že teraz predvčerom strašne rozjašený, hej, pri chystaní sa do postele, jedna mala ísť do sprchy, jeden už tam bol, ona mi zdrhala, on toto... Ja som Marču akože začala, že zdrhať z kúpeľne, kedy ja som bola na chodbe a vedela som jej v tom fyzicky zabrániť. Počujete, taký chvat som dala, normálne, že pod jednu pažu, pod druhú pažu zostala mi visieť na tom predlakti. Ja, že dobre, 22 kg som udržala takto, vieš, že tam ideš naspäť. Sa otočila, vieš, a už tam odtredala, ale proste o tom to je, že áno, akože nepríjemné, hej, ale nemôžem ja stať a takto sa pozerať, že behá mi tu, A veď ti to hovorím. A choď už do tej spršky. Áno, a pekne jej to vysvetľujem. A stále dookola a nejdu. No, tak odnesiem. No potom skončíš, jak tá Hanna Celušaková, keď to u nás hovorila, že ideš z tej zelenej mami, vieš, také áno. Poďme pekne to spravíme do tej, že vy s prátkovia mali! Že ja som radšej akože veľkú časť večera pred uspávaním napríklad v oranžovej. A už som taká, vieš, že idem, že teraz si umieme zuby. Teraz si dáš ty dole tieto gate, ktoré máš teraz na sebe. A radšej som akože tam, než aby som bola v zelenej a potom začala niekde ričať po nich, lebo fakt akože nemám to rada, keď sa to dlho neplní. Ten nejaký ich akože pokyn, ktorý im dal a potom mám z toho ja nervy, no. Hej. A ako vy máte také definované svoje hranice? Že čo to vlastne je? Ja mám, že to je, že ochrana mňa a moja ochrana a moje bezpečie. A rovnako to mám pri tej Dorote, že aj pri tých ostatných deťoch som to tak mala. A hej, že pri tých pracovných deťoch som bola oveľa ako keby, že oveľa väčší pozor som dávala, lebo proste to neboli moje deti. Napríklad, keď som prišla presne k vám, decka skákali po gauči, vy ste tým, že to ste zažívali každý deň, tak ste s tým boli komfortní, že proste skáču po gauči. Ale ja som proste bola pri nich a som tak akože dávala pozor, hej, že aby nespadli. Pri Dorote to mám presne tak, že viem, že skákať na gauči vie, a robí to každý deň, XY času, čiže nechávam ju skákať na gauči, ja si zatiaľ akože nakladám umývačku, ale presne keď príde Sárka prizeračka, tak tá pri nej tak stojí a dáva pozor. A toto je podľa mňa, by som chcela ozvučiť, že veľakrát my rodičia vieme byť ako keby prísni na našich rodičov, na tých starých rodičov, lebo oni tak, že len aby nespadla a neviem čo, že je to proste ten ich jazyk, ktorý oni majú, ktorý ako ho proste používajú a že je v pohode, že tam pri nich sú, lebo oni to s nimi nemajú zažité, tie gauče a tieto skákanice, čiže je v pohode, že oni majú väčší strach ako my, keď sme tam proste furt. Ale teda je to proste nejaká moja ochrana, nejaké moje bezpečie. To si krásne tak ako keby premostila, nie? Že tie hranice, to je vlastne, ich určuje to, kedy sa aj my cítime v tých situáciách bezpečne. Keď sú tie hranice dobre nastavené, tak sa cítime bezpečne. A keď nie sú, tak vlastne aj pre tie deti, keď nie sú tie hranice nastavené a nevedia, čo sa môže, čo sa nemôže a že tam tá mama dáva na to pozor, tak to je vlastne chaos. Sa necítia vlastne bezpečne. A aj nie len bezpečne, ale by som povedala, že aj príjemne a komfortne. Vieš, že nie len o tom bezpečí to je, lebo môže byť, že je úplne bezpečné, keď mi dieťa akože napríklad, ja neviem, ťahá kútik, hej, alebo vieš, niečo ti robí, pričom sa ty cítiš extrémne nepríjemne
ale namiesto toho, aby si stanovila tú hranicu, tak sa vlastne prispôsobíš tomu. A to je napríklad ešte pre mňa, že taká akože veľká súčasť tých nastavovania tých vlastných hraníc je, že pokiaľ ešte ja sa cítim v tej situácii komfortne. K tomu mám napríklad, že keď dávame dieťaťu na výber, tak zvažujem ten výber tak, že aby to bolo pre mňa v prvom rade Teraz napríklad ideme von, tak nedáme na výber, že či ideme, ja neviem, do zoo a na kolíbu, keď viem, že musela by som sadnúť do auta a nebolo by to proste pre mňa komfortné a že by som musela ísť nejak cez seba, tak jej dám proste na výber, že či ideme do parku nášho alebo do kaviarne. Proste, že ja sa v tom presne cítim príjemne. Ale čo som ja, že zlyhala, je pri dojčení. Som urobila chybu, že Doruška sa mi pri dojčení hrá s druhým prsom. A Štole rádio. Áno, a môžem akože jej dávať tú ruku stále preč. Už sa naučím. Ale už... To som aj mala s Vinim. Že chvíľu to bolo fajn, lebo mne to v tej chvíli nevadilo, jeho to upokojilo, rýchlejšie zaspal, tak to bolo fajn. Len už keď vlastne to dieťa rastie a je to dlhodobo a robí to stále, tak už je to vlastne nepríjemné. Áno. No. A keď je to presne, že o tej 4:00 ráno sa zobudíš, že sa dojčí a do toho druhé prso vlastne ma to úplne preberie. Teraz som, že super, 4:30 ráno, čo idem robiť? No ale to je práve, že tu by som ťa aj chcela akože povzbudiť k tomu, že to není definitívne, že ty to vieš zmeniť, vieš? Hej. Že takéto momenty sú práve také, kedy ty vieš tomu dieťaťu ukázať, že naozaj, že aj na tej mojej hranici záleží, hej, že naozaj je to niečo, čo mne dlhodobo kazí môj príjemný pocit z rána vôbec, vieš, a nevieš to akože, ak plánuješ dojčiť dlhšie, tak je to vlastne aj pre to dieťa, aj pre teba prínosné, lebo teba možno to tak vyfrustruje, že s tým sekneš za 2 mesiace, lebo si povieš, že ja už to nedávam, hej, že proste keď mi tu bude ešte ďalších 10 minút točiť s tou bradakou, tak akože koniec. Keď to robí v noci, vieš, to niekedy sa ani tak nespamätáš podľa mňa pri tom. A na druhej strane to dieťa to ukludňuje, ono to už má takú neuvedomovanú senzorickú potrebu, že to chce strašne veľa úsilia asi, nie? Určite, hej. No, určite. Akože ja som si to zažila, takže... Aj my, ale ja som to vždy sekla, lebo mne to extrémne liezlo na nervy, takže ja som to sekla vždy. Ja som to až neskôr musela sekať. A ešte viem, že potom som ho odstavila, tak som mu ešte chvíľu dovolila si chytiť po tom odstavení a už potom sme to ako keby dali preč, že som ešte sa vrátila, že už som to mala zakázané, ale vedela som, že veľmi chcela, tak keď som odstavila, tak ešte som dovolila a potom už. A vedeli ste si takto stanovovať hranice aj pred deťmi? Ja mám pocit, keď som sa na touto otázkou zamýšľala, tak ja akože vtedy som s tým napríklad nemala problém, tak poviem, len mám pocit, že ale nemala som v živote toľko trecích plôch ako teraz, hej, tým, že tam nebola ako keby tá výchova, tak celá táto časť ako keby z toho vypadávala a aj ja som bola oveľa ako keby flexibilnejšia, takže nebolo tam ani toľko veľa situácií, kedy by som potrebovala to aktívne robiť, vieš, takže neviem, či som v tom bola lepšia, bolo to možno jednoduchšie celé. Vieš? Teraz som tomu určite lepšia. Ja, tým, že moja práca bola, že som robila s deťmi, tak voči deťom som si tie hranice vedela nastaviť. Samozrejme, že som sa to učila postupne, však som bola mladá. Ja som začala 22 som mala, keď som vlastne začala opatrovať deti. Ale vo vzťahu k dospelým mi to išlo veľmi ťažko, lebo som sa strašne bála, že aká bude tá reakcia. A aj vlastne na základe toho, aké som mala skúsenosti, ja sama ako opatrovateľka, tak na základe toho som vlastne vytvorila potom zmluvné podmienky pre prizeranie. Všetko, čo mi vadilo, hej, že dozvedieť sa zo dňa na deň, že rodina ťa už nepotrebuje. A to je strašne nefér, lebo však je to moja práca a tak dajme si o tom vedieť skôr, hej, že 2 mesiace je podľa mňa, že ideálny čas nájsť si aj nejakú novú rodinu a tak. Čiže vlastne toto všetko, čo som si zažila zlé, som potom vlastne zahrnula do tých zmluvných podmienok. A teda... Čo sú vlastne hranice? Áno, to sú presne tak, že to sú hranice. A napríklad však prizeranie bolo predtým dietok prizeračky a s druhou fanderkou som podľa mňa aj na tomto zlyhala, že ja som si dlhodobo nechala prekračovať svoje hranice. A že sme sa o tom proste nerozprávali, že počuj, tak toto máme takto, toto takto. Až to potom vlastne dopadlo tak, že dietok prizeračky už neexistuje a je prizeranie.
A to vlastne hovorí o tom, že vlastne to sa ako keby dá naučiť. Hej? Že v tom vzťahu s deťmi, v ktorom si tomu bola non-stop vystavovaná, tam si sa to už naučila a potom vlastne postupne si to potrebovala prinášať aj do tých ďalších vzťahov. A že dá sa to vlastne cez tú skúsenosť s deťmi, hej? Že koľko nás toho materstvo učí. Je to tak. Že? O sebe aj o deťoch. No lebo sa tak viacej vlastne približíš sama k sebe a chápeš, že kde tá tvoja hranica je. Hej? Že možno vtedy si nebola taká napojená na to, že toto už mi fakt vadí, akože vieš, presne, jak si povedala, že viacero tretích plôh, že keď ti tú hranicu niekto prekročí raz za deň, tak daj, hej, v robote, alebo čo. Ale keď sa to deje proste 10 krát za prvú hodinu po zobudení, tak už akože stačí, hej. A ešte v tom vlastne vyčerpaní, vieš, že v tej únave, keď sa to vlastne deje, tak aj tam je väčšia príležitosť vlastne častejšie v tom zlyhať, hej, že tak si potom taká vytrenovaná. Však tie tréningy sa majú diať v tých ako keby náročných podmienkach, aby potom v tých normálnych, ako keby v tých bežných, tých nie takých záťažových si vlastne dokázala v tom vlastne uspieť. Hej? Že však tak sa trénujú. Poďme sa pozrieť na nejaké konkrétne situácie, že ako vám vlastne fungujú odchody z domu napríklad. Že taká tá situácia, hej? Že potrebujem odísť z domu, už niekde máme byť na nejaký čas. A teraz, ako keby to dieťa sa hrá, hej? A teraz to je tá situácia toho transition, že on sa hrá, no tak sa mu ako keby nechce ísť proste, že obliekať a naháňať sa a tak. Že máte na to nejaké figle? My to máme opačne, že Doruška tá sa zobudí, ani sa nechce nájsť, ani nič a ona chce ísť von. Že takom je období, hej? Ona to má od malička, tak ona... Aj sme to tak mali nastavené, že vlastne, keď bola bábätko, tak Jakub si ubrával do nosiča a išli sa venčiť, čiže ona to má asi tak proste v sebe. Mm-hmm. A nám sa potom deje to opačné, že ja ešte ráno chcem vyložiť tú umývačku, naložiť ju, ešte rýchlo pustiť práčku a teraz ešte, že a stále jej hovorím, že a už pôjdeme, ešte len toto a ešte toto a ešte teraz vlastne, že bože, zase tu máme všade chlpy a ešte ona mi to ozvučí, maminka, zase je tu aký bordel. Vieš čo, Doruš, tak ešte vyložím veci, aby som pustila ten vysávač a vlastne strašne veľakrát počuje a už ideme, ale ešte toto a ešte toto. Ona z toho začne byť nervózna. Áno. A fakt, my ak neodídeme do 9:30 z domu, začína peklo. Tam sa s ňou, že fakt, že tam sa nedá dohodnúť, že to topánky obuť, neviem čo. Už sa teba cyklíme, čiže vtedy rýchlo obliecť, zobrať a rovnou čiarou von, kľudne aj s revom, najväčším na svete, ale dostať sa von, nadýchnúť sa toho čerstvého vzduchu. Akokoľvek sa dostať von, hej. Proste, áno, nadýchnúť sa čerstvého vzduchu a je to lepšie. 9:30 je magická hranica, ale potom už je to také rozplíznuté. Áno. Hej? Áno. To mi pripomína... To čo, že stávate o 7:00? My tak 6:37 stávame a presne, že to ráno je tak ako pomalšie a minule presne som robila, ako sa máme super, tak ešte som si vlasy umýla, neviem čo. Si tak uletela. Presne 9:29. Presne som si absolútne uletela a som si hovorila v tom, jak sme sa mali pekne, že toto sa určite pokazilo. A presne sme odišli podľa mňa, že 9:40 dohádané sme boli tak strašne. Ale to proste to pomohlo výjsť von. U nás sa to tak vie rozplíznúť ráno, keď niekde ideme napríklad do škôlky alebo tak. Keď ideme do škôlky, už tam je nejaký ten rytmus. Ale niekedy sa tak stane, že vstanú, sa naraňajkujú, sú oblečení a potom ešte čakajú akoby na nás. A oni sa začnú medzi tým hrať a ako keby sa ten rytmus tak nejak rozhodí, hej? A potom už ako keby je to všetko náročné, hej? Že potom, lebo že kým majú takéto, že zobudím sa, idem sa naraňajkovať, idem sa obliecť, idem si umyť zuby a odchádzame, tak je to fajn. Ale keď už musia čakať na nás a my tam ešte niečo, ešte počkaj, ešte toto, ešte potrebujeme zbaliť veci, ešte počkaj, náhradné oblečenie do škôlky, ježiš, ešte rýchlo zuby umyť a toto a že idem nahrávať, tak ešte si potrebujem vytlačiť tie poznámky. Tak potom už s nimi je ťažká spolupráca. No. Je to tak. No. Vy to jak máte ráno? Mišo je v tom oveľa zručnejšie, jak ja. Hej. Normálne on ich proste vie spacifikovať, že keď máme, že o 8:00
je napríklad, že musí byť niekde o 8, 7:30 sa otvára škôlka. On ich proste vie zobudiť, zobrať, on ich, že takto ich vychystá. Hej? Ja sa tam vytrápim, ja keď ich chystám sama, on keď ich chystá sám na 7:30, tak v pohode stihnú, výjdu 7:31 sú pred škôlkou, hej? Wow. Ja keď ich chystám, to je proste 10 minút meškame, už tam šprintím, hoci ako po dome nervózna. Neviem ja byť tak efektívna a viem presne, že musí byť dodržaný ten presný sled. Vieš, že nemôžu mať oni odbočku, že si môžeš ísť vybrať, ktoré raňajky napríklad. Nie, proste dneska je toto. Áno. Keď to nechceš smola, no tak budeš hladný, no vydržíš do obeda, hej, že není sú žiadne možnosti tam na nejaké akože vajatanie, lebo v momente, ak ty sa nejako zasekneš, tak už... No a ty určite ráno ešte popri chystaní detí, ale riešiš akože 10 ďalších vecí, nie? Ešte rýchlo tam tuto hodím práčku, tuto aj pospratujem trochu kuchyňu, tuto ešte rozmýšľam nad takým jedlom, no. Nie? A že ty môžeš... Väčšinou seba musíš niekam vychystať, lebo proste ty niekam ideš. Áno, hej, že keď ešte potom mám nejaký program. Zbalené v taške, lebo niečo potrebuješ. No hej, no. Že a nejde to tomu Mišovi ľahšie, lebo on vtedy vlastne, keď ide zobrať deti, tak ide len ako keby zobrať deti? Objektívne nie. To takto? Toto je jeho akože fakt, že skill, ktorý on má, že on vie byť veľmi efektívny. Že on vždy je akože extrémne efektívny, oveľa efektívnejší než ja, čiže on aj hocičo, že ide niečo proste robiť do roboty. Takto, a ja sa ešte len nadýchujem a on už to má hotové, vieš. Ale aj tvoje mysle je také rozpínavé, hej? Že vieš veľa takých akože iných príležitostí. Čiže v tomto akože ja som, nehovorím, že by som akože nejako veľmi ich nechala robiť si čo chcú, hej, lebo to viem, že keď Milo má také, že sa snaží akože vlastne, viem, že tou otázkou, že či si nemôže ísť ešte kresliť, on vôbec nesleduje to kreslenie. Vieš, on sleduje to, že chce oddialiť to, čo sa ide diať potom napríklad. Že nechce sa mu ísť do škôlky. Takže sa pýta, že či si nemôže ísť ešte na chvíľu kresliť. Vieš, že toto je tam také, že musíš sa vtedy... To je, že musíme stále myslieť, že akože trošku, že čo je za tým, hej? Že aj im sa niekedy nechce obliekať, ale keď viem, že je za tým to, že sa im nechce ísť do škôlky a keď to pomenujem, keby to rozpustíme, tak ako keby potom sa aj oblečú, hej? Ale keby som len tlačila na to obliekanie a nie vlastne ako keby nedostaneme sa k tej podstate, tak potom sa niekedy hrozne trápime v tom. No. Ale to je aj taká stratégia, vieš, že pre teba napríklad, že keď sa mne nechce ísť bežať, tak ja sa nesústredím na to, že ježiš, teraz pôjdem proste 10 kilákov sa túto mordovať v tom akože mrholení, ale ja rozmýšľam tak, že teraz si dávam kraťase, teraz si dávam najbližší malý dosiahnutelný cieľ, hej. A tým deckám to tiež tak musí, že nehovoríš im, že poďte, lebo za pol hodinu budete už v škôlke, ale že im povieš, teraz si dáš toto, teraz si dáš toto, teraz sa na raňajku. Večer, hej, že teraz gate, tieto dole, pyžamy dole, túto máš teraz trenky, teraz gate. A ja im chystám na zem panákov ráno. Že majú, no hej, že, alebo Peco to tak začal robiť. Ja som to napodobnila, že normálne nachystám tričko, gate, na to položím trenky, na to ponožky a majú nachystaných panákov a tak si to postupne obliekajú. Už máte tak veľké deti. Také dospeláctvo. U nás zatiaľ akože ešte veľmi potrebuje nás, aby sme jej s tým pomáhali, ale tak topánky už si vie poobúvať, ale vždy na mňa kričí, že maminka, skontroluj, máme dobe. Lebo väčšinou si, akože vie si aj opačne ich poobúvať, ale už sa naučila, že jej mám skontrolovať, či to má dobre. Daniel chodí do školky, sa nevie ani vyzúcam. Okay. Tak nechce, ako keby nechce, hej, ja to neviem a bude stať v chodbe aj proste hodinu a proste nevyzuje si topánky. Ale ja som zistila, že toto Milo robí napríklad, keď prídem preňho, aj keď ho dávam do škôlky ráno, že on chce, aby som mu ešte do toho posledného momentu, kedy ešte som tam, kedy nemusí on prebrať zodpovednosť za seba, tak dovtedy mu mám pomáhať a keď prídem preňho, tak on sa úplne akože, on už nič nerobí, hej. No. Proste, ty si ma tu nechala na celý deň, tak teraz mi obuj boty. Áno. Hej, sa tak vravím, že sa tak ako keby potrebuje tak akože si užiť tú starostlivosť, hej. Takže nejak, a už vlastne som taká ako vytrenovaná z toho, že to sa neoplatí s tým ako keby bojovať, hej, že to treba tú potrebu naplniť, hej, dať im tam tú starostlivosť, tú lásku, im to pomenovať, že ty si to teraz tak užívaš, že som tu a môžem ti s tým pomôcť a nemusíš to robiť sám a proste to ide to. Mne to minule jedna mamina pýtala na Instagrame, že veď to moje dieťa všetko v škôlke zvláda samo a potom, keď prídem preňho, tak všetko chce, aby som robila ja. A ja mám strašný strach, že nebude samostatné. A rozumiem, ale že oni tam fakt, že sú strašne dlhý čas v tej škôlke
A aj to ráno, aj to po obede je podľa mňa super im to naplniť, keď tam prídeme. A oni budú samostatní, potom oni to začnú robiť sami, keď vlastne sa ako keby naplnia tie potreby, toho bezpečia a tej starostlivosti, tak oni sami ako keby, oni chcú tie deti, vieš, tú samostatnosť. Však v kuse, aj Dorota už teraz hovoria sama. Sama. Len musíme v tom byť aj my obozretní, lebo keď sa z toho stane zvyk, že vždy, keď to dieťa príde, začnem ho obúvať a vyzúvať, bez toho, aby som si všímala a nechala ten krok, že ono nech mi ako keby povie, že odo mňa potrebuje a budem to robiť stále, tak tam vlastne ho vieme ako keby ho tak ako keby znekompetentniť, ak také slovo existuje, že ono zrazu bude mať pocit, že to stále ako keby robíme my. Mne sa toto stalo, keď som vlastne bola opatrovateľka úplne v mojej prvej rodine a prišla som pre chalana do škôlky, tak spadli mu nejak veci pod skrinku a bola tam aj riaditeľka tej škôlky a ja som sa chcela ukázať, že ja som tá dobrá opatrovateľka, tá starostlivá. Tak som hneď akože riešila a vyberala to odtiaľ a ona ma tak zobrala, že v pohode, že nemusíš, že nechaj ho, že on to určite zvládne sám a keď bude potrebovať, tak on si vypýta tú pomoc. No. A mám, že ja som to bežne tak robievala s ním, ale zrazu, keď tam bola tá autorita, tak som chcela sa ukázať, že ja som dobrá opatrovateľka, ja som starostlivá. Aha, ja som tá opatrujúca. Ale však máme to možno niekde aj v sebe, vieš, že takýto nejaký možno aj taký, že si to ani tak neuvedomujeme, že to niekde v sebe máme, že to je taký ten prejav dobrého materstva, keď sa veľa staráme o tie deti a veľa im pomáhame, vieš, že nás to môže niekedy tak ako keby tlačiť, vieš, do takýchto situácií. Ja mám takú s deckami, že keď oni majú také, že mami, ja som smedná. Je, že OK, to je fakt. Áno. Dobre. Si smedný, hej. Čo teraz? No, som smedná. Dobre, tak tam ja nepočujem nič, čo by akože pre mňa to nič neznamená, hej, že ty si smedná, to si ty vyrieš. No, dáš mi vodu. Prosím. Že aj to, že vlastne oni niečo povedia a my hneď skočíme. Ano. A ja som si to na seba všimla, že presne, že keď povedala, že som smedná, tak ja hneď už akože som utekala k tej vode. Ja si hovorím, že nie, však to nie je, že ja musím ísť podať vodu, keď ty vyslovíš, že si smedná. No. Je to tak. Hej, ešte aj môžeme kľudne položiť nejakú takú otázku, že som smedný. Máš nejakú vodu? Ale vieš, čo sa s tým dá robiť? Vieš, kde je točka. Hej, a niekedy stačí, a oni sú potom aj radi, vieš, že majú napadne nejaké riešenie a hneď sa rozbehnú to riešiť, že oni akože v tom, že ono to niekedy môže vyzerať aj tak pasívne, agresívne, vieš, že niekedy, ale pre tie deti je to niekedy len také pošťuchnutie, vieš, že dáš tam ešte taký ten medzikrok medzi tým, jak to vlastne začneš riešiť nejakú otázku, alebo také zastavenie sa, že tá situácia vlastne aké má rôzne riešenia teraz, vieš? Že to je pre mňa jedna z takých, ako keby, jedna z takých najužitočnejších akoby odporúčaní v materstve je, že ako keby nereagovať hneď. Že dať tam ten priestor na to zamyslenie, nadýchnutie sa a až potom. Hej? Že nerobiť vždy tie automatické reakcie, ale trošku si tam dať ten priestor. Potom reagujeme inak. Mne sa tu páči v tých poznámkach, tam Daška dala také, že situácie. A je tam, že moje telesné hranice, však to si môžeme prejsť. A pod tým je, že chcem ísť sama na záchod. To je také zhmotnenie tých telesných hraníc, vieš? Áno. Ty, Vierka, chodíš sama na záchod? Niekedy áno. Keď je doma Jakub, tak máme to tak zaužívané, že mama ide na vecko, potrebuje súkromie. Ale sú dni, kedy som na vecku ja, Dorota a ešte aj náš pes Bubák. A držíte sa všetci traja za ručičky? Bubák tak akože kúka, lebo občas mu dávame rolky z papiera na roztrhanie, keď sa potrebuje zregulovať. Máme to tak, že keď príde návšteva, tak on je taký celý rozjašený a chce, aby sa mu všetci venovali, tak máme odložené rolky z papiera, aby sa zregulovala a roztrhali. To je super. No. A on ich tam proste vidí, tak on tak kúka za mňa, že dostanem tú rolku a Dorota zase chce odtrhávať papier toaletný, ale vždy dovolím, že iba jeden. Lebo to je moja hranica. Že nebudeme sa tu hrať s toaletným papierom v žiadnom prípade. Áno. No, čiže sú dní, kedy chodím na vecko sama a sú dní, kedy nie, ale toto súkromie si už aj ona ako keby začala pýtať. Má taký bunker svoj a tam chodí a povie, že potrebujem súkromie.
Hej, to napodobnila po tebe. Úplne to napodobnila. Aj naše deti to hovoria. Odjak živé, odkedy vedia rozprávať tiež Milo. Súkromie. Hej, ale chce tak súkromie, že akože aj mu musím privrieť dvere, tak ja som vám posielala fotku a musím ho takto cez tie privreté dvere držať za ruchu na tom záchode. To je taký medzikrok, hej, súkromie. Áno, alebo keď už, tak sa nemôžem pozerať, vieš, že musím stať na záchode, ale musím sa pozerať niekam inom. Aha, že takto to chce, hej, aby som s ním bola, ale nebola, hej. Zaujímavé potreby majú, ale vedia si oni povedať, vidíš, čo potrebujú. Áno. Hej. No a tak ty mi učíš tie telesné hranice, že ty povieš, ktoré sú tie tvoje, hej, že bez toho oni nemajú šancu pochopiť, že ty máš nejaké intimné miesta, ktorých sa oni nemôžu chytať, hej, alebo niečo tie nepríjemné, že ťa nemôžu ťahať za vlasy. Keď si to necháš robiť, tak oni nemajú prečo pochopiť, že to je niečo nepríjemné. Hej? No. Hej. A ja už sa zamykam na záchode, už taký väčší. Aj tým, že sú dvaja, vieš, že je tam aj Viny, tak proste si zamknem a už to pochopili. A začal to aj Viny, teda. Nie, že sa zamyká, ale že už aj on vlastne si vyžaduje to súkromie. Lebo predtým vyžadoval skôr ako keby spoločnosť pri všetkom. A aj nemal rád, keď sa na detskej izbe zatvárali dvere alebo tak. Tak toto už sa začína meniť. Ale teda, keď som mala len jedno dieťa a menšie, tak tam bolo dlhšie to, že proste potrebuje byť. A tam už potom aj rozmýšľaš nad tým, že jasné, mne by bolo oveľa príjemnejšie, keby som bola sama na tom záchode, ale zase na druhú stranu mám nejaké malé dieťa, ktoré má nejaké potreby a ja som tu tá väčšia, ako keby silnejšia, zodpovednejšia a teraz ako keby vždycky uvažujem na tom, že do akej miery by som bola v tom už taká rigidná v tých hodnotách, že poviem, že nie, ja tu potrebujem byť zavretá a moje dieťa mi tu bude plakať za dverami a trieskať na dvere a bude v úplnom hysaku, že sa bojí, že kde som proste odišla, sa stratila na veky vekov, ale ja budem spokojná, že budem zavretá na záchode, vieš? Ale podľa mňa by si až tak spokojne sa neví toto. No a nebola by si spokojná, vieš? že, lebo aj takto môže vyzerať hranica a niekto si povie, môže povedať, že má zásady, vieš? A to je to vlastne, o čom sme sa my rozprávali, že vlastne, že je dobré mať v tých hraniciach ako keby ako nejaký rytmus, ako keby sa dbať na ich dodržiavanie, ale zase nemôže to prejsť do takej tej úplnej rigidity, že už vlastne sme otrokmi tých hraníc a ja si poviem, že ja tú hranicu dodržím a budem vždycky na záchode sama, aj keď viem, že moje dieťa má napríklad separačnú úzkosť a je z toho úplne ako keby vystrelené do vesmíru, že nevie, čo sa so mnou teraz stalo. Jasné. Ja to mám, keď sme same dve doma a potrebujem ísť do sprchy, umyť si vlasy, že to proste nejaký čas trvá, tak jej donesiem hračky do kúpeľne. Ona sa tam s tými hračkami hrá a ja sa zatiaľ akože celá osprchujem. Nedovolila by som si ju nechať samú v celom byte a to už je dvojročáčka, lebo ja by som mala strach. Však elektrina, všetky najhoršie scenáre. Všetky najhoršie scenáre mi napadajú. A ešte tam máš bubáka predsa. Áno. Včera ho inak... Aj tomu donesíš žračky do sprchy. To rolku toaletného papiera. Včera ho inak tresla do rúška. A bola na niečo nahnevaná, už ani neviem na čo. Tak si to odniesol bubák. Čiže tam musíme... Ako vždy sme na to dávali pozor. A včera si to fakt, že odniesol, tak som išla najskôr jeho povojkať. Ako s deťmi, hej. Úplne. A však Adel vie, že proste bubak je náš prvorodený, ktorého som nemusela porodiť. Ale no, že síce máme iba jedno dieťa, ale tým, že sú tam oni dvaja, tak si vieme tie hranice na nich trénovať. Aha, áno. Také tie v úvodzovkách súrodenecké. Je to stále pes, ale že vieme to tam trénovať. Páči sa vám tento podcast? Pridajte sa k nám aj do komunity Mama Gang Plus. Nájdete tam diskusie s podobne zmýšľajúcimi mamami, špeciálny diel Čau Adel, čau Dáška, kde sa rozprávame len my dve z Adel spolu. Takisto sú tam online a offline eventy a poradňa s pediatričkou. No a nájdete tam aj webináre s nami a s ďalšími odborníčkami na rôzne témy. Takže ak vás toto zaujíma, kliknite na www.mamagang.plus a pridajte sa k nám. A čo máte také, že keď sa vám to že vymkne v nejakej situácii, že vieš, že teraz už sa dlhodobejšie prekračuje táto moja nejaká hranica, že toto neviem, či som chcela, aby sme túto konkrétnu situáciu zažívali opakovane. Tak čo vtedy? Máte nejaké príklady na to? Ja som si spomenula na tú situáciu, keď ty si to napísala vlastne s tým screen timeom. A ja som si spomenula na situáciu, kedy som bola vlastne tehotná a bola som unavená a bola som s Viním doma.
a viac pozeral telky a tie hranice sa tak ako keby rozpustili. Hej, že to, čo sme mali nastavené, tak niekedy som mu pustila dlhšie rozprávky, niekedy som mu pustila aj cez deň a bolo to potom veľmi ťažké s tým vypínaním rozprávok. Hej, lebo už akože len kvôli tomu, že pre deti keby stopnú tú rozprávku a ešte keď to nie je jasne určené, ale my nad tým ako keby my o tom rozhodujeme a proste to stopneme, tak to je ťažké. A vtedy to bolo ťažké a to som si úplne uvedomovala, že túto som to rozhádzala s tými hranicami, ale zároveň by som to neurobila inak. Zároveň v tej situácii to proste bola cena za to, že ja som si potrebovala ako keby v tej situácii oddychnúť a vedela som, že to tak nebude dlhodobo, hej, že proste som tehotná, nemám na to energiu a to nastavovanie potom bolo zase ako keby také dosť bolestivé. Že to bolo také s tými rozprávkami, už že ja som normálne musela, myslím, že som to robila tak, že na týždeň boli, že žiadne rozprávky. Normálne som to potrebovala keby refreshnúť, že nebudú chvíľu žiadne a potom začneme od začiatku a podľa pravidel a potom sme ako keby prísnejšie dodržiavali tie pravidlá. No. My máme Doruž má, že nulový screen time. Nulový. Máme stále jedno dieťa, čiže vieme si to dovoliť. Hej? Ale keď voláva so starkou alebo s babkou, tak aj to máme tak urobené, že ona sa nepozerá na displej. Iba na konci im dáva papa čau, že jej ukážeme na displeji, že s kým telefonovala a zruší to. A nejak pred 2 týždňami, neviem, čo sa udialo, išli jej zuby a celá bola taká, proste bolo ťažko a chcela si ten telefon podržať a aj akože dlhšie videla ten displej a tak a začalo to byť náročné vlastne, aby ten telefon vôbec pustila z ruky. A úplne, že hýsak najväčší na svete, tak to sme si povedali, že fúha, že toto sa nám vymklo spod kontroly, tak sme to potom presne, že switchili, že Doruška vôbec nedrží telefón, že buď mama alebo tato a presne na konci, že zrušíš. Pár dní to bolo náročné, lebo samozrejme, že si to pýtala, avšak to je normálne, to tie deti proste tak budú robiť. Ale teraz už posledné dni úplne v pohode na to zase naskočila. A nemajú oni ešte kapacitu, hej, že sami si to nejako vládať. No. Niekedy ich tými hranicami tak ochránime pred tým vlastne, aby sme sa nedostávali do tých situácií. Aj nás, aj tí deti, hej. Hej, že vlastne nebudeme ich vystavať do situácií, kde by sme proste non-stop museli toto vlastne zažívať. Vieš, že s tými telefónmi to je ťažké. Ja tu mám ešte takú, že automaty v nákupných centrách. Toto ma tiež veľmi zaujalo a veľmi sa na to teším. Čo mi povieš? Že čo? Že ako to? No, moje deti vlastne, ja som nikdy do toho nedala ani korunu, lebo vlastne to prečo, že tie malé deti, tí rodičia sa akože sťažujú, že nevieme okolo toho prejsť, aby sme tam nedali. Ale veď to oni nevedia, ako to funguje. No, deti nevedia, že existuje taká možnosť. Ani nemajú. Moje deti, pre nich to bola pekná preliezačka, veď oni o tom vôbec netušili. Dobre, potom si všimnú, že niekedy to ako keby ide. No dobre, no niekedy to ide nejakí ľudia, ale oni už potom aj vedeli, ako to funguje s tými peniazmi, ale oni proste vedeli, že ja to tam nedávam. Tak akože o toto bolo jednoduchšie, hej, že niekedy si potrebujeme nastaviť takéto zrkadlo, že predsa ako keby my často sami sa dostávame do týchto situácií, keď sami im ako keby niečo povolíme. Potom som zistila, že Daniela s Danielou tam chodí babysitterka, že keď je škaredo, niekedy chodili do Viva a že ona vlastne tam tie peniaze dáva. Ale on mi nikdy okolo toho scény nerobil, lebo vlastne my sme vždy okolo toho len prešli, prípadne sa tam chvíľu mohol ako keby popreliezať a išli sme ďalej. Vieš? To je inak to, čo si ty spomínala, že keď je viacero ľudí a každý má nejak inak určené nejaké svoje pravidlá alebo hranice, že ja som si tešila, že naše deti akože veľmi dobre vedia, že kto kde má, akože kde už to nejde, hej? Takže samozrejme za tatinou chodia o keksíky, nie za mnou, vieš? Keď tatino príde, tak už im tu to trčí slina z úst, vieš? A pritom ja im doprajem, veď. Počkaj, že si prísna. Aj som prísna, aj som láskavá. Ale to som chcela, že vlastne oni sa veľmi rýchlo vedia prispôsobiť tomu, že vedia, že s Violou by tam teoreticky mohol zažiť to, že ten vláčik sa hýbe, s tebou nohol nie, takže už to ani neskúša, hej, že podľa mňa to je také prírodzené. On tam vždy chce ísť a ja, že no dobre, však chceš, však môžeme tam ísť. A vlastne nedojde ten ďalší krok, že však to neznamená, že tam musíš hádzať tie peniaze, vieš? Že aj keď sa napríklad veľmi akože bojíme toho, že čo bude napríklad na krúžku alebo v škôlke alebo s nejakým iným dospelým, s ktorým tie deti trávia čas,
že či náhodou sa proste nestane niečo, čo my by sme nedovolili, alebo by sme to robili inak, tak ja mám pocit, že tie deti to majú veľmi tak situačne, akože ešte aj pochopené a uchopené, že áno, že to, že ja neviem, v škôlke napríklad, hej, že Milo mával také, že sa mohli pozerať na telku, keď už boli nachystaní chvíľku, teda v tej jednej, keď už boli nachystaní von, tak si mohli pozerať nejaké pesničky, čo im tam púšťali, vieš, v telke, keď sedeli. Kým hej. Čakali na ostatné deti, kým sa oblečú. A to neznamená, že on teraz proste doma sa vychystá rýchlo a čaká, kým mu pustím telku, vieš, že oni to chápu, že niekde inde sú iné pravidlá a teraz tu doma sú s týmto rodičom také, s iným rodičom trošku iné. A vlastne to ich aj učí tomu, že ten svet je proste rôzny, hej, že nie vždy to bude rigidné a také ako... Rovnaké. Hej. Ja mám tu takú smiešnú spomienku, keď už som bola, že vysoko tehotná a bola som stáničkou a odovzdávala som ju rodičom, tak ona, že ma nepustila na preliesku vysoko a úplne začala žalovať. A no nepustila som ju, lebo ja už som bola fakt, že s veľkým bruchom a moja hranica bola, že Táni, môžeš ísť iba tak, aby som ťa odtiaľ vedela bezpečne dať dole. Áno. A rodičia boli strašne super, lebo povedali, že no, veď dobre, veď to je v pohode, že bola si teraz s jejou máte takéto pravidlá, ona ťa mala na starosti a tak to je. A tam tá debata úplne, že skončila. A bolo to strašne pekné, že vlastne ten rodič ma podržal a že tam bola taká spolupráca. Ale čo sa nám stáva aj v prizeraní je, keď vlastne, že rodičia ostávajú doma pracovať a je tam teraz aj rodič, aj prizeračka a nie je jasne odkomunikované, že ja, mama, teraz pracujem a teraz si s prizeračkou, opatrovateľkou, starým rodičom. To je jedno, že s nejakou ďalšou osobou, tak to dieťa nevie, že teraz kto líduje týmto situáciám. A keď ten rodič ešte aj kebyže nenechá toho starého rodiča alebo tú prizeračku vyriešiť tú situáciu a stále tam akože chodí a pomáha, tak vlastne škodí všetkým. No. Tak toto sa nám... A aký je teda ten ideál? Že si to na začiatku vykomunikujete, že keď už príde prizeračka, tak ona je akože ten in charge, rodič tu to pracuje a keď to dieťa príde za rodičom? Máme to presne tak, že príde Sárka k nám a ja Doruške poviem, že Doruš, prišla Sárka, teraz si s ňou, ona je líderka. Normálne, že takto to ja ozvučím a poviem. Normálne, takto to povieš, takto to poviem. Ona teraz velí. A jasné, že keď niečo, že sa potrebuje nadojčiť alebo pomojke, tak príde a jasné, že ju pomojkám, nadojčí sa a potom si zase oni idú robiť svoje veci. Ale keď počujem, že Doruška by chcela, ja neviem, kresliť po stene a Sárka to s ňou rieši, tak ja im do toho nejdem zasahovať. Lebo ja mám dôveru v tú našu Sárku, že ona to dokáže vyriešiť a vlastne keby tam idem, tak tá Doruš by mala podľa mňa z toho taký pocit, tak čo mama, čo tá Sárka? Veríš jej, neveríš jej? Môžem sa na ňu spoľahnúť, nemôžem sa na ňu spoľahnúť? Ako je vlastne tento vzťah? Čo to má znamenať? No. Ale jasne, že keby to bolo fakt, že obrovský najväčší hysák a počujem, že sa v tom trápia, tak prídem. Hej. Hej, to je to, že nemá to byť zase rigidné, hej, že vlastne áno, že aj vlastne, hej, ten pocit, ktorý tam za tým je, hej, že aj tvoja potreba a jej potreba, že vieš, kde už ju treba. Lebo mne príde, že to je také prenositeľné aj k starým rodičom, vieš, lebo u starých rodičov niekedy platia iné pravidlá a je dobre povedať, že u nás sa toto môže, u starých rodičov sa toto nemôže. A tak toto je proste v poriadku, hej. Že keď starka povie, že u nej sa, neviem, nemôže behať, lebo, neviem, dúpeš susedom, tak u starky sa proste nebehá. No, a že je dobre, keď to aj my z pozície toho rodiča aj posilníme tú druhú osobu, že to takto, ako keby, to pekne hovorí, že ozvučíme, že to povieme nahlas aj predtým, že povieme starke, ako keby, že ty si tu môžeš nastavovať tie pravidlá teraz, keď sme tu a že my to budeme rešpektovať aj tej prizeračke. Lebo inak ja som to zažila z druhej strany, že vlastne ja som bola v pozícii tej, ktorá mala návštevu a tie deti vôbec nerešpektovali nejaké akože pravidlá toho nášho domu. A bolo to, že extrémne nepríjemné. Takže až tak, že vlastne ja som potom musela byť tá, ktorá zobrala tú kolobežku zablatenú a odložila ju preč. Vieš, že to bolo fakt akože a vyslovene, že
nechcela, odvtedy si pamätám, že ja by som nechcela, aby moje deti boli tie, ktoré takto prekračujú niekoho dospelého inej domácnosti hranice. A ešte som chcela povedať k tým starým rodičom, že oni si určia, že napríklad naši už si zažili to, čo to znamená, že pustia telku na dlhšie ako 15 minút. Mm-hmm. Už vedia, že čo to je potom. A už si dávajú pozor, aby naozaj išla iba jedna bluj a jeden patamat. Že viac nie, lebo vedia, že potom to bude náročné. All hell broke loose, vieš. Hej, že prečo sú tie hranice niekedy také pevné. No. Ja mám zase u starých rodičov také, ako keby mám pocit, že voľnejšie hranice. Že im dovolím niekedy ako keby rozprávku navyše, keď sú ústarky. Ja aj tak to ja napríklad im do ich veci vôbec nezasahujem, keď sú tam, že sami. No ale nech si robia, čo chcú, viac menej. Že mám také, že dobre, také, no tak zjedia proste o 2 vianočky navyše, no. Áno. Alebo ja neviem čo, alebo koľko tej telky tam si pozrú, no tak sú tam raz za mesiac, no tak hold. Hej, že asi a presne, sa nič ja to nestane, tak mám. No. Hej, je to iné, keby sme vlastne boli blízko a bolo by to nejaké, ako keby, že niekto, kto sa pravidelne stará o tie deti, áno. Tam by sme si potrebovali inak komunikovať o tých hraniciach, ale my to tiež tak máme, že chodíme tak raz, 2-krát do mesiaca k tým starým rodičom a tam im vlastne nechám ako keby priestor, hej, na to ako budovanie vzťahu, aj proste si chcú ten čas užiť a teda je také jedno pravidlo, že vlastne ako keby najskôr buduješ vzťah a najskôr má byť tá láskavosť a potom tá disciplína. Hej, lebo keď to je naopak, to je také ako dosť toxické, hej. A že vlastne oni nemajú toľko času si s tými deťmi vybudovať taký vzťah, aby dokázali ako keby byť aj tam prísni a nastavovať tak hranice, tak úplne to rešpektujem, že v tom ich vzťahu je niekedy to také ešte také benevolentnejšie, že si chcú tak užiť jeden druhého. Aj keď oni sami zažijú, že keď to vlastne prekročia nejakú hranicu, hej, presne jak s tými rozprávkami, že už potom sa ťažko s tými deťmi. Hej, no. My sme teraz vlastne sa nám udiala taká pekná vec, že môžeme chodiť k mojim rodičom, teda k Doruškyným starým rodičom. A ja mám veľa vecí zapamätaných z detstva. A napríklad teraz Doruš chcela skákať na posteli. A to bol, že absolútny zákaz. My sme to nemohli robiť. Doruška to začala skákať a ja hneď, Ježiš, Doruš, nie, v žiadnom prípade to sa nemôže skákať, že ešte si tam riešim aj to svoje vnútorné dieťa. A môj otec, že v pohode, skáč. No, čo sa v tebe dialo? Čo je toto za človeka? Kde je? Kto je to? A tak je to také, že tak na sebe pozorujem, že čo sa to vlastne celé deje. Je to trochu aj taká naša téma u tých starých rodičov, že vlastne, že počkaj, my sme toto, tam je aj taká krivda, že my sme toto nemohli, hej? A že teraz to dovolíte? Že čo sa tu vlastne deje? Prečo som to ja nemohla? Ja som to potrebovala vtedy. Prečo ste takýto nemohli byť u mne? Že... No ja si to viem predstaviť, hej. A keď sme už pri tých starých rodičov a blížia sa Vianoce, teda, museli sme to už aj povedať. Dnes je 22.10. No vy dobre, to pozeráte inokedy, ale my to natáčame ešte nie. Ešte nie, ale teda, ale že hej, a vlastne Vianoce, viac času spolu trávime, darčeky, spoločné jedenie, tam je veľmi veľa ako keby príležitostí, kde sa musíme ako keby zlaďovať, hej, s tými starými rodičmi. A teda, kľudne začneme... krásne povedala. No, čo? No trenice. Veľa trecích ploch. No nie, napríklad priestoru na nás. Hej, ale to už, jak to vieš, jak to Vierka povedala, že niečo iné, že nám možno na nás boli prísnejší, nám toľko nedopriali, dostali sme na Vianoce možno akože sveter a punčocháče, hej, a jednu nejakú hračku. A teda, ja som to tak nemala, hej, že nám naši akože v tomto akože celkom dopriali, ale že ale potom ako keby, že teraz vidíme, že tým deťom vlastne tam ako keby nemajú dno niekedy, vieš, že keď to my nenastavíme. To sú tie 13. dôchodky. 13. dôchodky, že tie nám pokazili starých rodičov. No, vzbúra bude. Hej, takže, že ako to vlastne máte vy nastavené túto tému so starými rodičmi? Že to je vlastne pravda. Že oni to aj tak opliskajú na tie plastové blbosti z Petka, čo sa za 2 dní zlomia. To ešte neobjavili tému našťastie mnohí, ale niektorí aj tému objavili, vieš. A príde im to úžasné, že to stojí pár korún iba, vieš. A my to máme tak, že my máme veľmi jasne od narodenia Dorušky jasne nastavené tieto hranice, že nechceme žiadne blbosti. A ak aj niečo, tak poďme to prediskutovať spolu. A zase ja mám toto naučené od mojich rodičov, že radšej jednu kvalitnú vec ako 10 nekvalitných.
Že toto ja mám veľmi dobrý základ od mojich rodičov. Lajčiky. A myslím si, že aj teraz, keď nás aj počúvali, keď sme tam boli cez víkend, tak Doruš bude mať teraz presne narodeniny, povedali sme, že jeden dáček od všetkých, aj od rodiny, aj od kamarátov. Nič viac. Aj tak, že tie naše deti majú že prebytok všetkého možného. Nič viac nepotrebujú. Aj tak, keď tých dáčekov je viac, tak sú všade, je z toho bordel a nakoniec to musíme my upratovať. Hej. Ale akože to myslíš, jeden veľký darček od všetkých, na ktorý sa všetci poskladáme? Či jeden od každého? Nie, jeden veľký darček, na ktorý sa všetci poskladáme. Tak toto máme. A potom vlastne na Vianoce, neviem ešte, že čo dostane, ale tiež to budeme riešiť podobne, že jeden, možno 2 darčeky, ale to je, že všetko. A my vždy sme to tak robili, že si dávame nejakú chatu na Vianoce, že ideme spolu niekam mimo Bratislavu. Takže my to máme takto a naozaj, že naši rodičia to rešpektujú aj jedna, aj druhá strana. Pri Jakubovej mamine je to ako keby že náročnejšie, ale tam zase mám porozumenie v tom, že ona bola mama samoživiteľka a nemali toľko možností. Čiže ona si ako keby že aj tú potrebu toho, že mám teraz tie financie a môžem si to dovoliť, tak ona si to naplňa aj týmto. Ale vieme ju veľmi rýchlo stopnúť, že netreba vláčik z Pepka. Ideme kúpovať tento vláčik. Babka, ak chceš, môžeš kúpiť potom toto rozšírenie na Vianoce. A tak tomu, hej. Mne sa toto sa mi komplikuje tým, že ja mám pocit, že napríklad, že už všetko doma máme. Aj z tých väčších vecí, vieš. Aj Daniel už všetko má, alebo to má podedené. A že teraz, že čo? Vieš, a aj tí starí rodičia mu chcú dať niečo. Vieš, no nechcú mi dať len peniaze do obálky, lebo chcú sa ako keby potešiť s tým dieťaťom, vieš. A ja, ako som v tom nastavovala, tak ako keby poctivo hranice, že jedna vec na Vianoce vždycky, že a ešte k tomu som to ako keby s nimi konzultovala a ešte som si aj dala tú robotu, že často som ako keby vymyslela také niečo, že superské, že som vedela, že naozaj zažijú to, že tým deťom zažiaria oči, že je to niečo, po čom túžili a dostanú to od nich. Tak ja mám akože z toho aj také preťaženie, vieš? Že vlastne ja teraz potrebujem vymýšľať darčeky od všetkých pre všetkých, aby všetci boli ako keby spokojní a hľadám v tom ako keby taký nový balans, vieš? Že v tom, že OK, jasne, budú tam nastavené hranice, lebo to už som zistila, že keď som nejak si myslela, že však už sme si to toľkokrát prešli, že už o tom nemusím hovoriť, že sa to vlastne tie hranice tak posúvajú, až niekedy sa pozrieš, že čo? Vlastne, kedy to zašlo takto ďaleko? Hej? Že je dobre to zadržať, ale už som taká, že skôr niekedy poviem, že ja neviem, páčia sa im teraz Pokémony, tak vyberte niečo pokémonské, alebo mi to pošlite, že už ako keby čas tej zodpovednosti presúvam ďalej. Že aj oni vlastne strávia ten čas s tou myšlienkou na to dieťa, čo by mu urobilo radosť, vieš, aj idú do toho obchodu, že asi sa to tak nejak snažím robiť. No. Ale musím sa začať písať, že čo teda komu, lebo aj to ťa vie zavaliť proste strašne. No. Ja mám pocit, že nič nepotrebujeme, ale aj oni už, jak sú väčšie, to tak vnímajú, oni sa vlastne tešia z každého toho darčeku a očakávajú to a není ich veľa, ale musí tam niečo byť. No. To je presne podľa mňa ten rozdiel, že vaše decká si už oveľa viac uvedomujú celý ten koncept. Kdežto Doruš si to podľa mňa ešte neúplne uvedomuje, čiže ešte to môžeme stále takto veľmi strážiť a uvidíme, že čo. Keď príde do škôlky a bude chcieť Frozen šaty. No, hej, to podedíte. To má každý doma. To má každý, hej. No. My sme mali také minulé Vianoce. Ja každé Vianoce som napísala, Michal má veľmi veľkú rodinu. Hej, že oni sú tam je proste veľa ľudí, všetci chcú kupovať, každý chce kúpiť ideálne svoju vlastnú a ideálne nie jednu vec, ktorá pod tým stromčekom bude. Čiže to akože od narodenia, hej, to vždy bola každý rok téma. A my sme každý rok napísali do spoločnej komunikácie takú správu, že čo si želáme, čo si neželáme. Vyslovene napísané, že neželáme si oblečenie z tých a tých obchodov, neželáme si plastové hračky, neželáme si toto a tamto. No a minulý rok sme to... hračky, nie? Zvukové hračky tiež tam myslím, že boli, áno. A už akože každý rok tam dochádza proste k porušeniu tých hraníc. Nie veľkým porušeniam, hej, ale proste sú. No. Ale musím povedať, že zase aj vidieť, že
to má nejaký účinok. No a minulý rok som to nejako odignorovala, som to neposielala, si hovorím, že však všetci vedia. No. Už sú naučení, hej? A keď nájdem tú odvahu, tak do prestrihu tohto Reelska môžem dať také video, jak ja sedím a takto sa pozerám, proste takto si držím hlavu v rukách a pozerám sa na to, jak tie deti šialene trhajú ten papier baliaci z tých plastových darčekov. Všetky proste vnúčata 4 či 5, koľko ich tam bolo, to je jedno. Všetci to tam šklbú, vyťahujú tie hračky, hádžu ich za seba a idú na ďalší darček a ja som taká zostala po tých Vianociach, že toto sa už proste nesmie zopakovať. Že toto bolo hrozné. Za prvé, a to už aj naše deti si to veľmi uvedomujú, že tie hračky sa na druhý deň rozpadli. Mm-hmm. Mari dostala nedávno bábiku z tiež nemenovaného lacného obchodu. Ja rozumiem, že niekoho nepustí finančná situácia, ale toto nie je ten prípad konkrétny. Ale tá bábika, jej po pol dní sa odlomila noha. A ona, že a to prečo je takáto, prečo nemôže vydržať? Ja, že vieš, preto je lepšie kúpiť jednu dobrú vec a nie 10 zbytočne, akože, ktoré nepotrebujeme, hej? A už oni si to už uvedomujú, napríklad toto. Veľmi to vedia akože pochopiť, lebo oni tie veci chcú mať, hej, niektoré. Lebo aj Milo chcel mať to ovládačcie autičko, lenže pod ní sa mu zlomili tie dvierka, vieš. No, tak už alebo sa to vôbec nedá ovládať s tými ovládačmi, že je to presne. také akože neforemné, hej. Čiže hej, tento rok zase pôjdem po tom, že budem musieť byť hnusná, vieš. A prísna. Lebo proste, hej, no keď to nespravíš, tak potom tam sedíš pod tým stromčekom a zase máš svoju hranicu prelomenú a cítiš sa na prd. Je to tak, no. A aj tie deti sú z toho potom také akože dosť vystrelené a kto ich musí skonsolidovať? No, už iba ty. To zostane tebe. A ešte jedna vec pri tých darčekoch, čo mi napadá, že ak ste v situácii, že darčeky dostávate, ktoré nechcete, alebo naozaj sa vám dlhodobo akože prelamuje táto hranica, darček sa momentom darovania stáva vašim majetkom. Je na tebe, ako s ním naložíš. Ak sa ty rozhodneš, že ten darček proste zajtra zoberieš, lebo je zlomený a odnesieš ho do zberu, je to na tebe. Proste ty nemusíš schráňovať veci, ktoré ti neslúžia. A potom vystavovať, keď príde návšteva, aby videli, že presne tak. Používame to. Hej, že ak je to tvoje, tak už proste Čiže si s tým môžeš robiť, čo chceš. aj to je taká spätná väzba, vieš, že pozri, ja som fakt nechcela oblečenie, lebo ja ho nepotrebujem, aby vieš, to je iba taký príklad, že ja napríklad oblečenie nedostávam našťastie, ale že ja nechcem, aby mi niekto kupoval oblečenie, vieš. No, hej. A čo im hovoríš, že čo chceš? Lebo pre mňa je to ťažké, lebo potom všetci, že tak si vyber, čo by si chcela a teda ešte okrem toho, že vyberám všetky darčeky od všetkých, ešte všetkým hovorím, čo nemajú kúpiť, vieš? Že už je to ako keby taká knihu, predplatné časopisu. Ja neviem, že poviem, že takúto značku kozmetiky mám rada a z tej mi niečo vyber, hoci čo sa tam tebe zdá, že je fajn. Že takúto vec, akože príspevok na prizeračku. No inak. Nie, to bola jaká pekná obálka na pomoc v domácnosti. Vieš, či už to použiješ na to, že si niekoho zaplatíš na umývanie okien, alebo si proste ti niekto príde postražiť dieťa, alebo proste neviem, alebo na terapiu. Vieš? Áno. Hej. Hej, lebo že máme to šťastie, že vlastne sme akože tak zabezpečené naše rodiny sú, že vlastne to, čo potrebuješ na takú dennú a každodennú to, čo ty chceš, tak si vieš zabezpečiť a je potom veľmi ťažké akože odkladať si to, že aha, tak toto si nekúpim teraz, ale kúpim si to až za 2 mesiace, ale aj keď by som to už teraz vlastne zužitkovala, hej, že áno, niečo si možno odložiť, alebo si nekúpiť tú knižku a povedať si, že tak si ju teda nechám od niekoho kúpiť na tie Vianoce, aby vlastne tí ľudia nezostali potom, lebo ja chápem, že aj pre tých starých rodičov to musí byť strašne ťažké, lebo my im teraz povieme, že nič nemôžu kúpiť z toho, čo oni sú zvyknutí. Hej, že im zoberieme len že vlastne im vezmeš to a nedáš celú im inú tú možnosť a keď im nedáš tú alternatívu, tak vlastne oni sú takí, že tak teraz ja už nič nemôžem. Hej? Čo? Hej, že aj pri tých sladkostiach, že vieš im dať alternatívy, že pozri, tam v DMK máš 500 rôznych vecí v regáli a z toho čokoľvek donesieš, že OK. Hej, že nebyť iba také, že
toto všetko zakážem, lebo ja som akože tak, jak som prísna, tak som prísna aj proste pri tomto. A nechcem to mať doma, hej, a potom, keď nedáš tú alternatívu, tak to musí byť aj pre tú druhú stranu veľmi náročné, vieš. A v tej DM-ke vlastne aj tie kapsičky sú rôzne, že labková patrola a viem si predstaviť, že vaše decka, že to keď dostanú kapsičku, labkovú patrolu Frozen, takisto proste. Tam, hej, všetko je tam. No. A hlavne vieš čo? To dieťa, aj keby dostalo ako keby, že kapsičku k narodeninám, ešte to možno už viny byť nie, ale ešte také tie mladšie, že oni sú radi. Áno. A to je niekedy naša potreba im ako keby dávať také tie veľké veci a musí to stať aspoň niekoľko, aby to keby malo hodnotu. Že viny už by sa asi s kapsičkou neuspokojil, hej, OK. Ale ani nepotrebuje nejaké extrémne drahé darčeky, aj ako keby nejaké úplne ako keby malé Lego mu robí radosť, alebo nejaké malé autíčko, alebo také, vieš, že... Hej, podľa mňa sme tak v tomto tak strašne nejak posunutí, že vidíme na tých sociálnych sieťach, že presne, že oslava musí byť veľká, pompezná, 1500 balónov a každý si to už vie prehrotiť a potom sa tak cítime možno aj zle, že my dávame iba kapsičku, ale to je v pohode dať v úvodzovkách iba kapsičku. No jasné, hej. Aj na Mikuláša, vieš, že nemusíme všetci vytvárať doma adventný kalendár pre deti a na každý deň im kupovať nejakú úžasné nové prekvapenie. Ja som ako keby, že za to, že však my sa máme ako keby si tie Vianoce sú super príležitosť na to, aby sme sa trénovali v tom, že odložiť si to potešenie, vieš? A ak tie deti až do Vianoc každý deň dostávajú nejaký super darček, akože adventné kalendáre moje deti milujú, ale tá jedna malá čokoládka, oni sa tak na to tešia, na jednu malú čokoládku, vieš? Že tam vôbec nemusia byť nejaké veľké hračky a darčeky. A každý deň nové niečo vôbec. Inak vlastne vidíš, my máme aj vianočný e-book. Áno. Mohli by sme ho zase aktivovať. Tam je strašne veľa super typov, že? Áno, ten bol výborný. Parádna reklama. To sme nemali v pláne, ale je brutálny ten e-book, lebo sama som si ho prečítala. A je akože, že vždy, keď sa k nemu vrátim, že wow, že to sme tu spísali tie veci, na to som aj zabudla, vieš? Teraz som si spomenula, že takéto pravidlo, že kúpim, že jednu vec, čo to dieťa chce, potom jedno bolo niečo užitočné, čo potrebuje a jedno bolo nejaká kniha. Alebo tak, hej, že také pravidlo, že si napríklad dáme, hej, že keď kupujeme viac tých vecí. Hej, no. Ja si fakt, akože... Ešte, keď si hovorila, že to máme také zo sociálnych sietí, podľa mňa ešte tí naši rodičia to majú práve, že naopak, že oni vlastne nemohli také veci kupovať. Ani nebolo to. A oni ešte pochádzajú z toho mentálneho nastavenia, že je všetkého málo. Tak proste, keď môžem, tak kúpim veľa. Je to tak. A majú to niekde zakorenené a práve akože tá predstava pre nich toho, že jedno, veď to je také, vieš, že veď nemôžem prísť s prázdnymi rukami. To ja keď počujem, že nemôžem prísť s prázdnymi rukami, tak ja, že veď, ale tvoja prítomnosť je proste ten darček, ja nepotrebujem fyzickú niečo, taštičku držať, vieš, darčekovú. Ale je to veľmi ťažké akože o tom diskutovať a je to aj také, že tie hranice tam, že musia byť niekde uprostred trošku, hej, že aj tie kompromisy sú tam nutné, aj keď sú nepríjemné niekedy a bolia, hej, že... No, ja mám napríklad takú švagrinu, ktorá, ja keď jej poviem, že čo by chceli tie deti, alebo čo potrebujú, tak ona nikdy nekúpi len to. Ona vždy potrebuje ešte niečo, ako keby pridať, nejak tak, ako keby viac, aby tam toho bolo. A tak akože, ja nepotrebujem sa s ňou kvôli tomu hádať alebo niečo, vieš. Tak proste tomu prispôsobím to, že poviem jej len nejakú drobnosť a viem, že kúpi ešte niečo ďalšie, že tak už s tým ako keby rátam, vieš, že sú to niekedy také aj hry v tých vzťahoch, že to neznamená, že s každým musíme ísť do nejakej konfrontácie, vieš, o tých darčekoch. A ešte otázka, ako reagujete, keď niekto vlastne prekročí tú hranicu, hej, že napríklad poviete, že neviem, že Kinder čokoládky nám nenosia a niekto donesie Kinder čokoládky. Tvoja svokra, keď donesie balík sladkostí. My už máme taký tanček, vieš, so svokrou. Hej, to sú tie tančeky. To je taký ten tanček presne, že ona príde, vyťahne 2 sáčky so sladkosťami, pozrie sa na mňa a povie, že ty to aj tak vytriediš. Ja sa na ne pozriem, povieme, že to nie je vhodné, tak to odložím, potom je to donesiem za mesiac naspäť na kysuco, ona je spokojná, zase to zabalí niekomu inému. Niečo z toho decka dostanú, hej, že aj tým deťom sa ujde. Čiže my už to máme tak nejak akože, vieš, že ani jedna sa nenaštve a jedna aj druhá chápe, že proste aj tá druhá má pravdu v niečom, hej, že ona je tá babka a má ich teda rozmaznať, tak keď jej predstava rozmaznania je, že donesie Kinder čokoládu, tak ja som taká, že OK, no, tak čo? No. Ale samozrejme, že mi vždy cúka kutikom, keď vidím tie
sačky s tými sladkosťami. To sa nedá bez toho proste. Hej, že to akože vždy ma to... Ale máme proste okolo toho nejakú takúto presne, že dohodoidnú situáciu, ktorá sa vždy zopakuje. Aj taký láskavý humor, nie? Áno, veď tak ináč sa to nedá, vieš. Lebo to nevieš, tak ja chápem, že tie babky nechcú doniesť jablčko, vieš. No. No ja keď budem babka, tak nebudem nosiť jablčko proste. Protiaky, granuly. Protiaky, granuly a jablčko. Kreatív si nedáte, túto zamiešanú. Vieš, no tak áno, keď je to veľké prekročenie hranice, ktorá bola predtým už miliónkrát stanovená, tak už proste niekedy, ale dáva zmysel podľa mňa najviac tú hranicu, to prekročenie hranice komunikovať až následne po nejakom uplynutom čase. Áno, že áno. Nie v tom momente, nie pred deťmi určite, nie s horúcou hlavou, lebo je to zbytočné. Vieš, lebo z toho nemá čo dobrého vzísť. Hej, že pred ďalšími narodeninami jasne povieš, že... Tak, že si to skôr si spravíš nie. Mental note, že teraz som toto nie, na budúce povieme ináč. A keď to zase prekročí ten človek, no tak potom už, vieš, to už musí byť také, že ja neviem, akože už k nejakým razantnejším niekedy musíš ísť do tej dôsledkom. konfrontácie, hej, alebo vlastne nejak, keď je to už moc, tak aj obmedziť, hej, že napríklad, že hej, by si niekomu povedala, že nie, deti nebijeme a niekto proste mu dá na zadok a zopakuje to a ešte to vlastne obhajuje, že to je dôležité a že to potrebuje spraviť, tak niekedy nemáš inú možnosť, hej, ako prerušiť ten kontakt, hej, no a my môžeme si povedať, že máme to ako keby šťastie, hej, že máme také tie láskavé vzťahy so starými rodičmi a niekedy aj sme vďační len za to, že ich tam máme v tých životoch, vieš, že to vôbec môžeme riešiť takéto veci. Vieš, áno, že kým sa môžeme vlastne vybavovať o tom, že aké darčeky kúpiť a môžeme byť radi, že tých starých rodičov máme a že vôbec sú schopní vlastne vôbec niečo kupovať. A majú záujem byť v životoch tých detí. Hej, to si musíme asi pripomínať niekedy, keď riešime takéto, vieš, veci. Ty to máš ako, keď niekto prekračuje tvoje hranice pri výchove tvojich detí, tvoje dieťaťa, no? Rozmýšľam, že či pri Doruške to nejak zásadne prekračujú. To príde. Asi áno. V pohode. Veď počkaj. Skôr, presne ako som hovorila, že na začiatku, že teraz, keď sme boli aj v tých korytárkach, tak Doruška, akože ona je pohybovo dobre zdatná, hej, že ona to telo svoje má zvládnuté a vie skákať od hocikadiaľ a tak. A môj otec si stal, dávajte na ňu pozor. Pozor, aby nespadla. Akože takýto a presne som tak premýšľala o tom, že ja vidím na ňom, že on robí svoje maximum. A možno pred 5 rokmi, keby má malé dieťa a je tam tá Vierka pred 5 rokmi, by sme sa povedali, že dosekali a bolo by to veľmi náročné, ale teraz, že ak som nejak viac vyzretá a mám taký nadhľad na tou celou situáciou a mám takú, presne, že tú empatiu aj nad ním, že už tak na ňo úplne inak pozerám, tak skôr tu Doruš pri tom ošetrím, že Doruš, super, že zvládaš to, že ide ti to, že Starky sa asi bojí, aby si nespadla. Že takto to vlastne viem. Opäť, že to ozvučím tú situáciu, aby aj on počul, že áno, že rozumiem ti. To je tvoj strach. Rozumiem ti, je tvoj. Som si teraz spomenula, som to v niektorom dieli hovorila, nie? Že ja tiež niekedy pripadám jak Marcel Merčiak, vieš, že ideš a komentuješ všetko. A to komentovanie je strašne super, podľa mňa, že to vie veľmi takú dobrotu spraviť v tých vzťahoch. Takže takto to máme a presne aj babke, že z Jakubovej strany tiež to ozvučujeme, že babka sa teraz veľmi teší, lebo doniesla ti také ovocie, hen také, tam také, je presne to vyloží na stôl, je tam toho milión, Doruž nevie čo skôr, ale stále to, že v norme, že sú to dobré sladkosti a dobré jedielko, ale je vidieť na tej Doruž, že ona je vystrelená, že ona nevie, že teraz čo si má skôr otvoriť. A jablčko, a neviem čo, a banán, a najradšej všetko naraz. Tak presne to povieme, že babka sa veľmi teší, že ti mohla toľko toho doniesť a doniesla to v tej svojom batôšteku, teraz to tu celé vyložila a ideme to odložiť do skrinky. Môžeš si vybrať jednu vec, ktorú ideš teraz zjesť. No. Ale to hneď dodám, že aby si ľudia nemysleli, že teraz naša Doruž je taká, že vybere si jednu vec a neprotestuje pri tom. Ďakujem, mami, že si mi dovolila toto jedno jablčko. Proste stále je
to prirodzené detské správanie, že a nie, ešte toto by som chcela. Áno. Ale no proste to nedovolíme. Povieme, že jednu vec, vyber si teraz a ostatok odkladáme. Zase zajtra si budeš môcť vybrať. A pritom akože jedle je to také relatívne, akože však vieme to schovať, vieme to nekupovať, vieme to tomu dieťaťu nedať, že akože jak tam nastavíme hranice, tak ako to žijeme, nie? Vieš, že nemusím ja to mať na stole a stále mu ho presvedčať o tom, že to nemôže jesť. Hej, a hlavne, podľa mňa, že presne, že my máme niekedy také strašne vysoké očakávania od tých detí, že oni si budú vedieť zregulovať, že no tak dneska už som mala jeden banánik, tak druhý si už nedám. Však ja, dospelá osoba, sa niekedy neviem večer zregulovať, že či si dám jedny čipsy, alebo dvoje čipsy, hej? Áno, jasné. Jasné. A zrazu máme očakávať od toho dieťaťa, keď jej pekne poviem. Že áno. Iba jeden banánik, že to pochopí hneď na prvú. No nie. Áno. Na toto sme mali teraz takú kamošskú akciu u nás na chalupe a boli tam punčaky a tie punčaky sú proste legendárne, hej. A ja sa večer pýtam Marietky, že Mári, ty si vlastne jedla dneska aj niečo iné ako tie punčaky? A ona, že áno, parky. Čiže vyrovnané, vieš, mala to úplne vybalancovanú stravu, sladké, slané, všetko vychtala. Čiže hej, že je to ťažké byť v tom aj flexibilná, lebo vlastne máš pocit, že sa niečo hrozné môže stať, ale vlastne sa aj nemôže, a akože je to strašne ťažké, no. Tak to ukončíme? No ja že je to mám už ťažké. Ale aj dávam vám nádej, že niekedy vám bude jedno, že vaše dieťa zjedlo za ten deň iba punčaky a parky. Neznamená to, že to nikdy nevieme zmeniť. Vieš, že na druhý deň musíme dávať punčaky znova, no tak nemusíme. Máme tu asi 20 ďalších tém, takže bude asi pokračovanie tohto nášho už teraz obľúbeného formátu. Čau Vierka, čau Daška, Čau Adel. Čaute.